Vítam ťa pri našom ďalšom spoločnom meal prepe. Dnes to bude veľmi rýchly 40-minútový meal prep a pripravíme si veľmi jednoduché jedlá plné bielkovín a vlákniny, pričom použijeme základné ingrediencie. Začala som týmito domácimi špaldovými cottage bagels, ktoré budem používať ako pečivo k raňajkám na slano alebo na desiatu. No a samozrejme celý recept som vám dala do popisu videa, tak si ho môžete uložiť na neskôr, ale teda určite ste už niekde videli, keďže tieto bagels sú super rýchle a iba zo 4 ingrediencií. Ďalej sme si pripravovali túto bielkovinovú misku s granolou a jahodami, ktorá pomôže zahnať chuť na sladké počas týždňa, ale aj pekne zasíti a doplní potrebné živiny. No a na obed sme mali naplánovaný výborný kurací šalát, ale ja som si ešte zamenila mäso za tofu. No a príprava je extra jednoduchá, iba všetko spolu poriadne vymiešame a máme pripravený výborný obedový vlákninový šalát, ktorý je vhodný aj do krabičky a chutí dobre aj na druhý deň. A je k nemu samozrejme ešte aj dressing, ale ten dávam až keď ho idem jesť. A večeru máme vždy extra rýchlu, takže tu si nepripravujem dopredu.